Vás všetkých vítam na dnešnom podujatí, ktoré sa organizuje už 13. rok. Je to podujatie, ktoré sme vymysleli za účelom toho, aby sme sa stretli ako bývalé služby, ktoré riešili problematiku organizovaného zločinu. Nakoniec sa z toho stal taká udalosť, ktorá sa každý rok koná. Ako som povedal, je to 13. rok. Je možné si tu zmerať síly, stretnúť sa, porozprávať, vymeniť si svoje názory, svoje poznatky, informácie o tom, kde čo, ako sa robí, kde sa robí lepšie, kde horšie. Ako som už spomínal, bolo to vymyslené len kvôli tomu, aby sme sa stretli, ale aj s inými kolegami v rámci zahraničia. Na prvom ročníku sme tu mali Ukrajinu, Čechov, Švajčiarov, Poliakov, Maďarov. A ako som povedal, stal sa to celkom pekný, zaujímavý projekt, ktorý dúfam, že vydrží aj do ďalšieho obdobia, ktorý naozaj bol organizovaný len kvôli tomu, aby sa ľudia stretli. Dajte na kameň. Ale zvolí, dobre. Pustiť, môžeme? Dobre. Nerozprávame, nefakáme, mážeme. Dobrý deň. Máme tu oficiálnu vynášku, je to jedna z disciplín, ktorá je taká netradičná, je možno jediná na Slovensku. A vynáša sa pivový súd, v ktorom je klasický 100 piv. Súd váže nejaké kila, nejaké to krosná vážia, takže dokopy to má asi nejakých 80 až 90 kil, takže je to dosť náročné, je štvorčlenné družstvo. Súťaží sa na čas a vynáša sa odtiaľto z Hrebienka až na Zamkovského chatu, kde je cieľ. A uvidíme sami po ceste, aké prekážky nám ešte príroda postaví, lebo naozaj aj počasie sa nám kazí, takže uvidíme, ale je to o tom, aby si ľudia vyskúšali, že koľko vládzu a koľko zniesú, aby si možno niektorí stiahli aj na dno svojich síl. Je to náročné, treba si to vyskúšať. Veľa odporúčam na kondičku pre každého. Poviem kvôli tomu, že sa tu zaťažujú iné svalové partie ako fosilovne. Ideme na Teriho. Ideme rozbehnutí. Dobrý. Dobre, chlapci. Super.